O cara se levava no... Veja, a tua família se levava... Nem eu... To nebol dobrý nápad, začal som trošku piť a... no ako vravím, upadalo to celé so mnou, hej, necítil som sa dobre, necítil som sa ani psychicky dobre, ani fyzicky. To už bola úplná, že podľa mňa klinček do rakvy posledný pre mňa. Ja si nepamätám ani ako som nastúpil do klietky, ani ako to celé dopadlo. Ja si myslím, že si budú ľudia, čo to budú pozerať, myslieť, že ich klameme normálne. Asi. Ahojte všetci fanúšikovia Colosseum Fight Night. Vítam vás pri podcaste číslo 2. Tentoraz so mnou, moje meno je Medo. A dnes som si do podcastového mini štúdia prizval môjho kamaráta dlhoročného, v podstate aj môjho zverenca, dobrého kamaráta a asi jedného z najskúsenejších fighterov v meste Martin. A tým je nikto iný ako Romčo Hula. Ahoj Roman. Čaute všetci. Takže Romčo, na úvod mám na teba takú otázku, hneď ťa zapečiem, že ako by si ty sám seba predstavil, keby ťa niekto zavolal do nejakej talk show, ako napríklad Ondřej Novotný, ako by si ty sám seba predstavil pred divákom, že ako by si chcel byť ty predstavený, keď ťa niekto niekde privíta nejaký show? Ty, si mi dal na začiatok. No, asi by som povedal, že volám sa Roman Hula a mám rád bitky. Ale nie, smeroval by som to určite do toho MMA, že predstavil by som sa a smeroval by som to tým športom, lebo fakt, že celý môj voľný čas smeruje k tomu, že som iba v gyme zavretý, buď trénujem ľudí, alebo trénujem seba, alebo tak. Dobre, super. Chcem s tebou prebrať vlastne všetky životné témy, ktoré ja o tebe viem, ale možno si ťa budem pýtať aj na veci, ktoré ja sám o tebe neviem. Uh-huh. A dnes je tá príležitosť, keď sa ich môžem aj ja o tebe dozvedieť, takže skúsim to využiť. A začal by som asi detstvom tvojim. Aké si bol dieťa? No, vieš čo, keď počúval niekedy tie podcasty, tak všetci mali zlé detstvo, ale ja som ho mal fakt, že dobré. Ja som mal všetko to, čo som potreboval, ako taký štandard. Začal som športovať, začal som hrávať futbal, ale mal som všetko to, čo malo byť, hej, že nemal som žiadne nejaké ťažké chvíle v živote, hej, išlo to úplne ako to malo, že škola išla tak, ako mala, aj stredná, aj základná. Potom som začal venovať najprv tomu futbalu a potom som prestúpil pekne do toho MMA-ka. A nič extra, hej, úplne štandardné detstvo. Čiže vieš si predstaviť, že keď jednoho dňa budeš mať svoje dieťa, že bude rovnaké ako si bol ty? Tohto si viem predstaviť, no. Akože... Boli tam aj nejaké kiksy určite, ale tak ja si myslím, že to k tomu patrí, hej. Že boli sme všetci mladí a všetci sme si prežili kadečím, ale nič až také zle som neurobil, čo by sa nedalo vyriešiť. Jasné. Tak podľa toho, že vieš rozprávať, tak základnú školu si asi absolvoval úplne v pohode. A potom si pokračoval kde? Ako boli tvoje školské časy stredné? No, na strednú školu som najprv som chcel odcestovať preč, som strašne chcel ísť na Intrak, tak som začal chodiť na hotelovú do Prievidze. Ale to som zistil, že nebol až taký dobrý nápad, tam som sa nejako neujal, tak som sa vrátil sem a začal chodiť do Jahodník, do Martina. Potom vlastne po škole si absolvoval nejaké prvé pracovné skúsenosti. No ešte mám vysokú školu magisterskú. A nie. jasné. Tak akože už popri, už myslím si, že popri škole som začal sa venovať SBS-ke. Klasika tiež, diskotéky a podobné veci. A to bola ako taká prvá skúsenosť s prácou, že by som zarobil nejaké peniažky. Takže robil som SBS-ku a tak som sa motkal z začiatku, hej, po škole. Takže SBS-ka, viem nejaké zákulisné informácie, keďže v týchto vodách som sa hýbal ja. Stretol si sa tam asi prvýkrát s nejakým konfliktom, takže bol možno aj toto nejaký podnet k tomu, že venovať sa budúcnosti bojovým športom, alebo si to úplne že od toho odešlo? Tak asi to môžem povedať, hej, tam bola taká prvá skúsenosť, že jeden Silvester dávno, kedysi som s kamarátom neboli vonku a v podstate prišiel taký opilecký konflikt a dostali sme na budku s kamarátom. A potom sme si povedali, že musíme sa niečo naučiť, aspoň nejakú sebaobranu alebo niečo. Tak sme začali chodiť vlastne, myslím, že to bol v Príbovce alebo tam v Beniciach, niekde bol taký chalanisko, nejaký vojak začal sa menovať takému ako, nebolo to MMA úplne, volalo sa to vtedy ešte, myslím, že Vale Tudo, ale bolo to úplne všetko, to spĺňalo to, čo MMA má, stand-up, zem a tak ďalej, hej, takže to bol taký môj úplne že prvý kontakt so športom MMA-kovým. Jasné, tomuto sa ešte dostaneme, ale chcem sa ešte naspäť vrátiť s tvojim nejakým takým mládežníckym časom, že každý si pamätá z tých detských čias taký nejaký možno najlepší a najhorší zážitok, že z detstva, že na čo si tak rád spomínaš. Nemusí to byť, že konkrétna vec, ale nejaké obdobie, že možno
a neviem, že kokos prvá frajerka, alebo niečo takéto, alebo nejaké aj prvé auto. Čiže také, čo si fakt, že spomeneš prvé z takých detských šiast do možno do toho prvého tréningu, hej? Potom sa k tomu dostaneme. No, tak ako myslím si, že to bolo začalo, súvisí to dosť s tým, že asi keď som začal už pracovať, že som začal trošku chodiť vonku, tak to obdobie bolo také, ako si povedal, hej, že možno, že prišla nejaká tá prvá frajerka, že už som mohol ju niekam zobrať vonku a už som pracoval, ešte popri tom som asi chodil do školy, takže to bolo také svetlé časy, ktoré si prvé spomínam, ktoré som si tak začal užívať život, že aj som pracoval, aj som chodil do školy, aj som si robil nejaké svoje koničky, takže to bolo také svetlé pre mňa. A také tmavé. To sa chcel to vyhnúť, si majú také tmavé zákutie. Som myslel, že zabudneš. Nie, nezabudnem. Tak potom už zase trošku neskôr, už keď som chcel mať viacej peniažkov, tak som začal robiť nejaké hlúposti a dospelo to až k tomu, že som skončil s podmienkou. No. A to už by som nechcel zase hlbšie do toho ísť. Do toho asi hlbšie ani nepôjdeme. Dobre, vlastne dostávame sa k obdobiu, keď si sa prvýkrát dostal asi na tréning. Spomínaš si na tvoj úplne prvý tréning, že ako si tam prichádzal a koho si tam videl, že pamätáš si to tak, že úplne že vizuálne, konkrétne, že ako to prebiehalo, alebo máš to, že tak matne iba? Nie, ja si to pamätám veľmi dobre práve, že lebo ako som hovoril, začal v tých Príbovciach, tam som bol úplne prvýkrát. To bolo v nejakej škole, hej, tam sme začali chodiť úplne prvýkrát, to bol prvý tréning, čo som tam bol. Ale ten prvý pre mňa významný tréning začal až v Turčianskych Tepliciach, tam som vlastne býval vtedy, tam si bol myslím, že aj ty, vtedy, keď sme sa tam stretli. A tam sme sa stretli taká dobrá skupinka chalánov, ktorí ešte doteraz športujú, ako napríklad Miško Malata, alebo ja neviem, kto tam ešte chodí z týchto chalánov. Aj Kubo Kolek s nami ešte vtedy bol, takže tam sme sa všetci stretli. A to bol akože taký dobrý moment svetlý, hej, tam ma to vtedy chytilo, že to si hovorím, že tak toto je presne to. Pozerali sme kazety, tam sme mali taký starý televízor a ten náš tréner Milan nám nosil kazety z UFCčka, alebo neviem, ako sa to volalo vtedy ešte, možno inak. Tak nám nosil prvé kazety, tam sme pozerali prvé zápasy, čo boli skoro bez pravidel a tam ma to očarovalo. A cieľ toho tréningu vtedy pre teba v tvojej hlave bol iba nejak trénovať a zdokonaľovať sa v tom boji? Alebo mal si už vtedy víziu nejak sa posúvať k tým zápasom? Myslím si, že vtedy v tej chvíli to bolo tak, že skôr išlo o také vyplnenie času toho školáckého. Že sme sa stretli, dobrá partia po kope, potom sme išli nejako na kofolu a že sme si pomakali, dali sme si do hlavy trochu, posparovali sme. Ono to nemalo ešte až tak podľa mňa hlavu a petu ako teraz, hej, že sa snažíš nejako ten tréning si rozdeliť a systematicky sa zdokonalovať, ale vtedy sme tam prišli, dali sme si rukavice, ani chrániče sme nemali na zuby a sme sa proste marovali, hej. Že tam to bolo také skoro vyplnenie toho času. Jasné. Viem o tom, že vtedy tá doba tých tréningov bola ťažká. Navštevoval si aj nejaké iné kluby, alebo chodili ste niekde na nejaké tréningy ďalšie, alebo bol si len tam v Tepliciach? Nie, vtedy tento Milan, ten tréner náš vtedy, tak poznal jedného trénera zo Žiliny, ten klub sa volal Minotaur Žilina a tam nás začal vodiť vlastne, môžem už asi povedať, že tam boli profi športovci z toho MMA-ka a aj postojarské disciplíny, čo robili. Tak tam sme začali prvýkrát chodiť a tam som zistil, že to nie je len tak sa byť akože medzi sebou do hlavy, ale už že to treba trošku si premyslieť, že čo ideme robiť. A tam začal zase možno že taký prvotný zlom, že trošku sa viacej do toho ponoriť a nájsť nejaké také systematické veci a nielen vidieť tú bitku a ten výsledok toho knockoutu alebo niečo, ale nájsť si proste ten tréning, aby vyzeral, aby mal hlavu a petu. Toto bolo aké vlastne obdobie tvojho života? Od akého veku po aký vek asi cca bolo toto? Ja si myslím, že tak 15-16 rokov myslím, že to mohlo začať a možno do 20-21 to skončilo. Potom, aký bol ďalší tvoj pokrok vlastne v nejakých bojových športoch? Že trénoval si alebo si na to úplne zanevrel? Alebo čo tam si vlastne robil od toho veku po, podajme ten dátum, čo ja viem, že si prišiel akože do Martina na prvý tréning do Colosseum MMA? Tam by som to nazval, keď som ti to hovoril o tomto, tak to išlo asi takto pekne a potom to spravilo toto. Hej, v mojom živote tam bolo úplne hluché údobie, jednak zo športu, jednak z nejakých iných vecí. Nerobil som vôbec nič normálne, proste nič som nerobil, nešportoval som. Možno, že som zavítal do fitka raz za 2 mesiace, dal som si 15-krát biceps a išiel som domov. Čomu si sa venoval v tom období života? Tedy som skúšal akože nejaké podnikateľské veci a v stavebníctve, ale to nebola moja šálka kávy, nemal som s tým skúsenosti, takže tam som trošku vyhorel. A potom aj neviem, ako som pracoval, čo som tam vtedy konkrétne robil. Asi som sa nejako tak iba motkal, nič konkrétne. Ale tie tréningy a proste, ak sa bavíme o tomto športe, tak to išlo úplne že dole vodou. Nič, vôbec nič. Ani MMA-ko, ani nič. On sa to v podstate asi rozpadlo, podľa mňa. Tam tie Teplice. A úplne myslím, že ani chalani ostatní nechodili. Ešte chodili chvíľu po mne, že ja som asi možno medzi prvými odpadol, ale potom to už išlo úplne dole vodou a skončilo to. Keďže viem o tebe nejaké zákulisné informácie,
tak viem, že si mal jeden podnik. Bolo to v tomto období, no. Alebo to bolo... Áno, áno, keď to skončilo, a to bolo trošku neskôr, ale áno, to som si takú malú krčmičku. Solná jaskyňa, lomeno solná baňa. A tam som posobil nejakú dobu. No. Nechcem toto tému asi nejako ja, že moc otvárať, ale... Aké to bolo toto, že obdobie tvojho života? Že cítil si sa v tom období možno nejako, že komfortne sám pre seba, alebo že... Vieš, čo sa pýtam? Jasne, čo myslíš, presne viem. Že ako sa ty cítil napríklad, že v hlave, že bol si s tým životom spokojný, že si povedal, že ten tréning už životu nepotrebuješ, že radšej sa budeš venovať tomuto, alebo... Ono mi to z hlavy úplne vyšumelo. Ja som sa... ja som bol ako keby taký uzavretý v takej svojej klietočke v Tepliciach. Ja som ani som si nemyslel, že by som niekam mohol akože ísť ďalej. Bol som proste v Tepliciach, tam som mal podnik a to som si myslel, že highlight môjho života, hej, v tej chvíli, hej, že... Že, no, že mám podnik, týko sa budem sa neho starať a tam budem a budem si tam robiť, ale to nebol dobrý nápad, začal som trošku piť a no ako vravím, upadalo to celé so mnou, hej, necítil som sa dobre, necítil som sa ani psychicky dobre, ani fyzicky, pribral som veľmi, mal som možno fakt, že 125, možno 130 kg som mal v tej chvíli, hej, moje stravovacie návyky boli úplne na bode mrazu, ja som jedol iba pizzu a všetky nejaké fast foody možno, tak. V tomto období asi musel prísť nejaký veľký zlom, keďže si teraz úplne niekde inde a si vlastne už profi športovec. Pamätáš si na ten bod nejaký, že bol to nejaký, že jedna sekunda, alebo bolo to nejaký týždeň, mesiac, kedy si povedal, že čo robíš so svojím životom, že prečo si tu a prečo si niekde inde, alebo... On sa to kopilo počase, hej. Aj ľudí, čo som stretával predtým, však ako som hovoril, som športoval, hej. Fakt som bol, že aktívny človek. Venoval som sa športu, hej, som sa snažil nejako zdokonalovať stále vo všetkých smeroch a ono to proste upadlo. Ja som ostal na jednej úrovni a nikam som sa nehybal, hej. A ľudia, ktorých som možno že nejakú dobu nevidel a ma stretli, tak normálne, že čo je s tebou, vieš, že ha, čo si tehotný alebo tak. Mm. Že išlo to zle a ono sa to kopilo, až prišiel jeden moment, keď myslím, že mama mi to povedala alebo čo, že som bol fakt, že tučný a mi niečo povedala, že či nie do sebou niečo robiť a tam som si vtedy povedal, že ježiš, aj niečo začal robiť. Ja som sa vtedy zobral som si myslím, že rukavice alebo čo, že som boxoval dobre. A to tiež inak neviem, či si tam tý krpec nebol so mnou náhodou. S Radachom v Tepliciach tam otvorili taký, neviem, ako sa to volal, hangár myslím. Mm-hmm. Tak tam sme boli vlastne, neviem, čo sme tam robili. Áno, to si spomínal, áno, my sme tam vtedy plánovali nejako. My sme vlastne vtedy sa stretávali s myšlienkou s Radachom, že ideme teda otvoriť nejaký klub. A vtedy sme boli aj tam sa pozrieť v tom hangári, ano. Len bolo to pre nás dosť od ruky, keďže sme chceli byť tu v Martine a v podstate nám to tam nevyšlo, ale pamätám si na toto obdobie. No. Toto už bolo obdobie, keď si prichádzal do Martina, alebo ešte tam bola nejaká doba, že si sa venoval nejakému športu v Tepliciach, alebo... Tam som, skončil som s tou krčmou vtedy vlastne. On sa úplne prehodnotil, začal som robiť, zase som sa vrátil k tomu stavebnictvu, však prvá vec, čo môžeš robiť je, každý druhý človek robí nejakú stavbarinu, tak som sa s kamarátom akože spoučil a začali sme robiť, vykašľal som sa na to krčmu, to som zavrel, lebo to ma ťahalo úplne ku dnu, tam sa to nedalo nič. Musel som tam byť jednak možno 14-15 hodín denne, hej, nedalo sa to, alebo 12 hodín denne, každý deň, hej. A jednak aj som tam mal možno nejakého zamestnanca, ktorý to robil cez víkend, ale aj tak som tam musel proste byť, lebo ľudia, ktorí tam chodili, ma všetci poznali a keď som tam nebol ja, tak tam nebol ani nikto iný. Takže aj tak som tam bol stále, bol som úplne vyčerpaný psychicky, fyzicky, všetko. Takže som to úplne upustil a vtedy sme išli na ten jeden z prvých tréningov, tam sa začal tomu venovať. A vtedy asi začalo to obdobie, myslím, že tam niekde v tých mesiacoch ste začali s Rarahom budovať to Kolosom klub. Ja som ťa videl, ja ťa pamätám, keď si bol ešte v tomto horšom období. Videl som ťa na stránke Dnes nosím vo svojom skvelom outfitíku a potom zrazu som ťa videl s Rarahom na fotke v kimone, kde si bol už akože vo forme a zrazu ťa doniesli, niekto z kanálov ťa doniesol na jeden z prvých tréningov Colosseum MMA a videl som nedávno fotku z prvých lapov nás dvoch, neviem, či si na to pomínaš. Spomínal. Už vtedy si mal nejakú takú víziu, že OK, tak trénoval si. Potom si ten život trošku išiel s tebou dolu vodou a zrazu si prišiel do toho gymu, tak mal si už tedy nejakú víziu, že OK, už teraz to nepustím, že idem mať nejaký cieľ, a ktorý chceš naplniť, alebo zase to nehal tak voľne, že uvidíš, čo bude. Ešte jednu vec som zabudol, si mi to trošku pripomenul s tým, že v tom kimone, tam sme začali vtedy s Rarahom, v tom klube, čo som hovoril, ten prvý v tých Tepliciach, tam boli vlastne iba žinenky a my sme, ja, Rarah a Miško Malata sme začali, Miško Malata bol tiež ešte vtedy v Tepliciach. Mi Fesla hovoril, že ako je to možné, že tam ty chodíš, že si taký vysekaný a toto. Nie, to si skús, daj skup si kimono a uvidíš, že to je fest kardio. Nie, ja hovorím, že to je úplná blbosť, že to nie je možné, nie?
A nejako ma nahovoril nejakým spôsobom na ten grappling, čiže na to jitsu, a ja som si kúpil prvé kimono vtedy od teba. Jasné. To modré. To vyzeralo ako... Odtedy nemám kimono. Tak som si kúpil to kimono a začal som s nimi trénovať a vtedy ma to akože brutálne chytilo a začal som sa tomu venovať. Mm-hmm. Tak toto som ti zabudol povedať, to je dôležitá vec tiež. Taký milník môj životný. A K tomu cieľu, no. Spomínal. Tam sme sa motali, ma to začalo baviť, tam vtedy Mišo Malata chodil na tie súťaže, na tie grapplingové, a ja sa pýtam, že koľko tak akože zarobíš na tie súťaži, ne? Že ja to mám ešte štartovné si platím, že ešte platím si aj cestu tam, ešte aj štartovné, ešte aj všetko to, čo tam jem. A keď vyhrám, tak vyhrám, že proteín alebo tak, hej, no, keď som prvý. Úplne mi to nedávalo logiku, ani hlavu, ani petu, že prečo by som to robil, hej. Potom ma nejako nahovoril, sme išli do Polska na ACB, teraz to je už ACA, tak ma tam vtedy zobral medzi nejakých rúsakov, som tam dostal extrémne na budku. Tam ma zobral na tú súťaž prvú, ale tam som išiel akože bez kimona. No a potom sa to zase bolo mi málo v Tepliciach, lebo bol som tam iba s Rarahom, ten tiež mal svoje veci, Miško mal tiež svoje veci. Nie, veľakrát som nemal s kými trénovať a Mišo mi hovorí, však v Martine je jitsu, že Ivan Svitek s Ondrom Setkovským, že oni boli asi možno brown belti vtedy. Čo tam nejde si potrénovať, nie? Tak ma akože nakontaktoval na nich, tam som vtedy prišiel akože si potrénovať na skupinu. Aj na súkromku myslím, že som bol u neho. Jasné, no a tam sa vlastne tedy prvýkrát stretli, alebo respektíve taký po takom dlhšom čase, keď som ťa nevidel, keď si mal tieto tvoje podnikateľské chuťky. A tam sme vlastne začali plánovať to, že by si mohol ísť niekedy na prvý zápas, lebo ja som vedel o tebe, že si talentovaný a že so svojím životom si nenarábal tak, ako by si mohol, a ja som toho tebe vedel dlhodobo, keďže na prvom mojom tréningu som ťa stretol, vyzeral si presne rovnako ako teraz, mal si rovnakú bradu, si mal len 15 rokov, ale však pri ťa to je úplne normálna vec. Takže čo som ťa chcel vlastne opýtať je, že ako si spomínaš na tú cestu od tohto prvého tréningu, ktorý sme mali po prvý zápas, že vlastne jakéby či ja to trénovanie nejak naplňalo, alebo či si mal víziu do toho profi zápasníka, alebo že ako si spomínaš na tie prvé tréningy tu v Martine, že či to bol nejaký posun oproti tomu, čo sa trénovalo predtým, vieš, že toto jasne, myslím. Jasne. Začal som najprv trénovať to jitsu, teda hlavne to jitsu, to ma najviac bavilo, lebo jednak sa mi podarilo extrémne schudnúť vďaka tomu športu, hej, lebo som chodil som trénovať, zapasiť, a však sám vieš, aj všetci, čo trénovali, tak vedia, aké je to náročné robiť tú zem. Takže tam som super schudol, začal som sa cítiť o dosť lepšie a ty si ma začal ťahať do tých vod MMA, a ja som nechcel vtedy ešte, že hovorím si, ja sa neviem byť do hlavy, že proste to nemá význam pre mňa, že už som starý a už čo sa idem ja naťahovať s tými mladými a tak ďalej. A si ma stále tam vapoval niekoho z tak dobrého ku mne, poď pre mňa zadná, veď buchni mi to tu. A ja že, tak na. A si ma fesku vychváľoval stále, že jebe, že dobre. No a tam sa to začalo vo mne lámať. Ja som síce sa tváril, že nechcem, ale ja už som vedel vtedy, že chcem tam ísť, aj možno, že iba nejako v kutíku duše, ale začal som sa v hlave tak akože usmerňovať na to, že dobre, že robím jitsu, to je dobrý základ na MMA-ko. A už som sa začal trošku, som tam akože nechtiac natrafil na váš tréning MMA-kovi a už sa to pomalinky stupňovalo. Vtedy si mi ty navrhol nejako, myslím, že úplne, že prvý zápas mal asi Tomáš Pitner, akože s Koloseum, a ja som išiel asi možno druhý zápasník, ktorý som išiel. A vtedy si ma hovoril, že ja neviem, bol december a myslím, že ten zápas bol v apríli. A vybavil som ti zápas v apríli na Titan Fight Night, a hovoril, že no dobre, tak poďme do toho. Tak sme sa začali pripravovať a tak no. Ako spomínaš na tento prvý tvoj zápas, keďže viem vlastne, že tie začiatky boli pre nás také, že sme sa sami hľadali a skúšali sme a hádali sme, ako čo robiť, ako sa pripravovať, ako robiť váhu a tak ďalej. Pamätám si dokonca, ako sme robili váhu na prvý zápas, takže bolo to ešte stále také amatérske. Že ako si na to spomínaš, na tento možno deň alebo pár dní do zápasu? Fest dobre, to bol podľa mňa zážitok, ktorý formoval podľa mňa moju osobnosť, jednak aj v tom, že sa zaujímať viac o to MMA-ko hlbšie, nielen to nechať tak, že dobre, tak tu mám tréning, tu ma zabúchaš do vreca, choď domov alebo niečo také. To som začal tak hlbšie zaujímať, že prečo mi to nešlo tu s tým chudnutím, alebo prečo som podvážil 3 kg, či koľko som mal. Išiel som na zápas, kde bolo dohodnuté 89 alebo 90 kg, ja som mal 87, hej. A strašne som sa vytrapil s tou váhou, nič som nejedol, nebol som vôbec silný, ani najedený, ani nič. Vďaka tomu som sa naučil to, čo viem teraz, hej, že dokážem pracovať s tou váhou, dokážem už spraviť pekný kat, hej, a dosť som sa toho naučil za tú dobu, takže
dosť mi to pomohlo. Pre mňa to, akože v tej chvíli, takto by som to zhodnotil. V tej chvíli to nebolo moc svetlé obdobie, keď som to prežíval, hej, bol som strašne utrapený z toho a som si hovoril, že nikdy viac, ale teraz keď to spätne si pozriem, tak akože dobre. Viem, že to bolo také akože obdobie, že bolo to ťažké, celá tá príprava bola ťažká. Ten zápas dokonca myslím, že nevyšiel. Nevyšiel. Že nevyšiel, tak to, že si mal v hlave v podstate niečo, že toto není pre mňa, alebo ťa to skorej namotivovalo. To som ťa chcel opýtať, ale v podstate si na to asi aj odpovedal, že ti to vlastne skorej pomohlo do tej kariéry ďalej. Potom prišli ďalšie zápasy, v podstate na amatérskych ligách, na ďalších gala večeroch. A táto celá cesta vyvrcholila až tým, že si sa stal vlastne amatérským šampiónom na Slovensku do 93 kg. Spomínaš si presne na tento zápas, lebo ja si naň veľmi dobre spomínam, ako sa Parazy prekladal a ako si sa Parazy zranil v tej príprave, čo je vlastne už taká tvoja značka tvojej kvality, že týždeň pred zápasom si bežne zlomíš ruku alebo dostaneš otraz mozgu alebo niečo podobné. Tak či si spomínaš na tento zápas, lebo pre nás to bol akože aj čisto pre klub, aj pre nás dvoch, aj pre všetkých nás, to bol taký milník keby v takej kariére MMA. Ako klub, aj či zápasník, tak či si na to nejako spomínaš a určite. Ako si na to pamätáš, na túto prípravu? Tak najprv sa začnem s tým, že prehral som ten prvý zápas, čo bol. Tam bol stopol to doktor, myslím, ale tam som ako, chvála Bohu, hej, že určite by som ten zápas nevyhral, teraz viem úplne s čistým svedomím povedať. Nebol som na to jednak pripravený vôbec, podľa mňa, že ako som vravel, tá váha a tieto veci ma dosť ovplyvnili. Takže bola tam prehra, to ma namotivovalo dosť, začal som viacej trénovať, začal som sa viacej zaujímať o to váženie a tak ďalej. Trošku som akože ešte tú moju bežnú váhu trošku stiahol dole, aby som nemusel toľko chudnúť. A už som nechudol tak veľa, hej, bolo to možno pár kilov, ktoré som robil tesne predtým. No a chodil som tu 9-3, ako si hovoril, stále nemenil som tú váhu. Zápasil som hlavne na tom Amale, kde som sa stal tým šampiónom. A tie zápasy som myslím, že odtedy, od toho prvého prehratého som skoro všetky vyhral, okrem jedného teda. A dostal som tu možnosť titulového zápasu s chalaniskom jedným, ktorý bol šikovný podľa mňa. A čiže sa to pýtal ešte vlastne tam o to zranenie, že? Áno. Aby som to nepreskočil. Tú tvoju cestu tých zranení pred zápasom. Hej, no. Tam som vlastne, ja aj tam bol, už viem teraz, áno, som si spomenul, tam bol ten COVID, vtedy začal, že no. A tam sa už mal byť ten titulák, už, zase sa to ako keby stoplo kvôli COVIDu, hej, nikto to nemohol ako keby ovplyvniť, to bolo najhoršie, že ja už som mal, bol som pripravený, lebo naučil som sa tú prípravu stupňovať, hej. Jasne. Nie som úplne nabitý stále, ale proste som to stupňoval, tá váha mi klesala, takže všetko išlo ako malo a zase sa to odložilo, hej. Ja myslím, že až trikrát, že? Trikrát sa to odložilo a to trvalo možno 3/4 roka alebo pol roka, hej, že keď som ja bol ako keby v 100% príprave. No a prišlo vtedy také, myslím si, že únavová zlomenina ruky. Sme lapovali možno týždeň pred zápasom a ja som dal nejaký hák do ruky a mi tam niečo chruplo a si hovorím, že asi nič vážne. Som si dal dole lap, rukavice a bandáž a ruku som mal spuchnutú a hovorím si, že neviem ti ani nič hovoriť, idem na druhý deň pôjdem k doktorovi stať pozrieť. Išiel som na rentgen, ruka zlomená. Týždeň pred zápasom, no, tak som ti volal, že čo s tým a ja už som vedel, čo s tým. Jasné, že už som išiel ku Starkej a tam som si tú sádru dal dole. No. A od zápasu som. Viem, že si mi vtedy volal, že máš sádru 3 dní pred zápasom po 9 mesiacoch prípravy. Čiže tento tvoj klasický mini park pred zápasom. Ale zvládol si to. Vtedy, keď si vlastne v tej klietke dostal ten opasok, tak prebehlo ti v hlave možno tá tvoja minulosť, že kde si teraz a kde si bol a že také, že sám sebe si možno ďakoval za to, že si sa niekam takto dostal, alebo že myslel si na to, že som sa vykašľal na celú solnú jaskyňu a teraz tu stojím. Možno nie je s najcennejším opaskom na svete, ale vieš, myslím, že ten tvoj život sa vtedy hodne posunul, že dosiahol si v podstate nejaký úspech. Ano. A že bol si vďačný vlastne sám sebe aj všetkým na možno okolo. Presne tak, no, akože bolo to fakt, keď sa na to pozriem spätne, tak je to všetko tak išlo tak, ako malo byť, podľa mňa. Aj to, že som bol v tej silnej jaskyni, že sa tam zakopal, možno, že spravilo pre mňa niečo, že som sa dokázal ako keby z toho vyhrábať sám a som sa niekde posunul. A no, fakt, keď mi dali ten opasok, možno v tej sekunde som si to ešte neuvedomil, ale keď sme tam išli dozadu a tam čakalo niekde v Komárne na konci sveta, bolo s nami možno 30 ľudí z Martina, ktorí sa tam tešili so mnou, tak to som si povedal, že asi niečo robíme dobre spoločne a že asi naozaj to niekam smeruje, hej. A vtedy som to začal zase o niečo, o level vyššie brať, vážnejšie celé to MMA-ko. Viem, že pár dní, alebo myslím, že to bolo necelé 2 týždne po tomto úspechu, prišiel jeden veľmi významný telefonát pre nás. No. A viem, kde si sa ty nachádzal, ale nemám to na tebe, že skús povedať ľuďom, že
že čo sa tedy vlastne stalo, ako sme dostali ponuku a kde si sa možno ty vtedy nachádzal, ako si zareagoval a skús ľuďom možno povedať tento príbeh, s ktorým sa veľmi, aj keď ten príbeh možno nedopadol najlepšie pre nás, tak pre mňa je to práve tá najväčšia škola MMA, ktorú sme možno aj my dva dostali, alebo celý klub, tak môžeš to ľuďom približiť, že čo to bol za moment a čo sa vlastne vtedy stalo, ak vieš, čo myslím. Jasne, že viem, no. To bolo, myslím si, že si povedal, že 2 týždne, ale myslím si, že to bol týždeň podľa mňa. Ešte som pracoval vtedy vo fitku v Arone a ja som si samozrejme ako po každom zápase objednal tú najväčšiu pizzu, ktorá existuje, a takto som si tam sedel s preloženými nohami a som si užíval život a som si jedol tú pizzu a to bolo úplne super. To bolo ešte, ja som si to užíval aj ten opasok, že som si po tých dietách asi mohol dať tú pizzu a ty si tam dobehol, alebo hej, dobehol si tam a mi hovoríš, že počúvaj, že dívaj sa, aké mám správy, a ty si mi ukazoval vtedy správy, alebo si, že ti, kto ti volal, a že došla ponuka na Octagon Prime vtedy, čo bol ako keby pod Octagonom, bývalo to na východe, a že zháňali tam vlastne 9-3, ja už som mal vtedy, už dávno som nemal 93 po tej pici, ale že ideme to zobrať, ja si myslím, že ty už si to zobral vtedy, keď si prišiel. Ja to zobral nejakou hlavou, jasné. Ja som ešte akože vtedy váhal, že čo idem robiť, že týždeň po zápase ešte tá ruka nebola v pohode, ani nebol som proste oddychnutý, hej, po tej dlhej príprave. No ale nakoniec sme to zobrali, ja som v ten večer zavrel fitko a šľapal som na pase, aby som aspoň navážil, keď už nič, lebo už sa za ten týždeň a necelý týždeň sa podľa mňa nedalo spraviť nejaké markantné rozdiely v mojom výkone. A tak sme to zobrali, ale v tej chvíli viem, že som nebol s tým stotožený, hej, keď sa na to spätne pozriem, že tam pôjdeme. A nič, no, sadli sme na vlak, ty si jedol palacinky, ja som mal kuracie, meso na vode alebo také niečo. A prišli sme do Košíc, tam nás ubytovali, tam sme si to ešte extrémne užívali. Potom prišli zase samozrejme deň pred zápasom problémy so mnou, lebo ja neviem, či to boli obličky alebo niečo, lebo asi myslím, že tým odvodňovaním alebo niečím takým som mal tak, že som nedokázal ani ležať na chrbte, že som musel byť prehnutý jak na nejakom skripci alebo na čom. A no, už to, a vtedy to začalo tá návrada moja klesať, hej, a ten taký, ten chtič som začal ma opúšťať. Ale nič, tak samozrejme som nastúpil, dostal som knockout v druhom kole, myslím, počas druhého kola, a výkon môj bol podľa mňa otrasný, alebo najhorší v živote, čo som kedy dal. A ja si myslím, že prvý tréning v živote, alebo prvý sparing, ktorý som mal, nebol horší ako toto. Tak, no a zápas som prehral, ale vtedy to prišlo ako keby, že to bol asi najväčší event, čo sme dovtedy zažili, podľa mňa, jasne, spoločne. Jednak sme tam videli úplne iný prístup k tým zápasníkom v tej šatni, hej, že zrazu tam boli ľudia, ktorých sme poznali, hej, ja neviem, že bol tam Attila Vek, hej, a tieto známe osobnosti, ktoré pozeráš v telke, a to pre mňa bolo wow, hej, strašne, že ja som tam nikdy nebol v takto šatni. Do toho tam ešte Milan chodil vtedy s tými ľuďmi, čo tam mali tie VIPky. Akože strašne som sa opustil proste v hlave pred tým zápasom. Tesne pred tým, ako sme lapovali, alebo už počas toho, ako sme lapovali, som mal mali sme ísť bez chraničov na nohy, bez holení, ale potom prišiel Jan Hudák, rozhodca, a vraví, že musíme ísť s holeniami, lebo že neviem čo, nejaké pravidlá to nepustia. Tak nám dali holenie a ja som, bola tam nejaká zlá podlaha, tak som si obul tenisky a mal som ich úplne rozviazané maximálne, ako sa dali. A nejako som tam zle dostúpil, lebo tam bol taký spádik. To som zle dostúpil, úplne mi navrel členok brutálne a to už bola úplná, že podľa mňa klinček do rakvy posledný pre mňa. Ja si nepamätám ani, ako som nastúpil do klietky, ani ako to celé dopadlo, ani ako sme boli cez prestávku, to sme sa bavili miliónkrát o tom. Jasné, no. Sme riešili môj chránič, nie? Nepričetnosť. Nepamätám si to proste, nepamätám si ten zápas. Aj keď som ho videl počase, ten zápas ako prebiehal, tak ja som nechápal, že kto to bol. Pre mňa to som nebol ja, ale bol to úplne nejaký iný človek, čo ma posadol. Viem, že v tom zápase si vôbec nebol taký ako si. Možno ten zápas, chcel by si niekedy tento konkrétny zápas možno zopakovať, alebo už si to pustil z hlavy, že bola to pre teba nejaká skúsenosť a už proste už si zavrel za tým dvere a ideš ďalej. Ako, ja si myslím osobne, že na toho Matiasa by som mal, hej, že keby som sa dokázal plnohodnotne na neho pripraviť a jednak by som sa dokázal pripraviť a nie, že ísť z Mamalu, z gymu, zápasy, kde boli sami zápasníky, žiadny nejaký taký vonkajší tlak ľudí, hej, nejaké kamery a takéto veci tam neboli. A keby som dokázal byť na to pripravený ako teraz, tak myslím si, že by som ho dokázal poraziť, ale a myslím si, že sa tomu aj tak nevyhneme, hej, že tých 9 trojek je tu zopár, hej, však to všetci vieme, že na tej úrovni, on je v podstate, ja neviem, či on má jeden alebo dva zápasy profi tiež, hej, myslím si, že má nejakých 5, 6, 7, 8 amatérských zápasov, že my sme ako keby na rovnakej úrovni, hej, zápasníci. Takže podľa mňa skôr či neskôr, či to bude teraz, alebo to bude možno o rok, tak sa asi budeme musieť stretnúť. Jasné. Znova tam po tomto evente vlastne prebehli nejaké ďalšie amatérske zápasy, až sa dostávame vlastne do bodu, keď sme sa prvýkrát rozhodli zorganizovať v Martine Colosseum Fight Night, to znamená, že predstaviť vlastne vás všetkých domácich zápasníkov
tu pred zrakmi miestnych divákov, ktorí nás vlastne vždy chodili po celom Slovensku a Česku pozbudzovať, takže sme im chceli tento event priniesť ku nám domov. Vlastne ty si mal mať u nás na gala večeri prvýkrát profi pravidlá. Vieš divákom približiť vlastne, že aký tam bol problém, že prečo sa to vlastne nestalo, alebo znova túto cestu na tento náš gala a potom sa ťa na túto tému budem pýtať zase ďalšie otázky. Ja si myslím, že si budú ľudia, čo to budú pozerať, myslieť, že ich klameme normálne asi, hej, s týmito zraneniami, ale no. Tak hej, začali sme riešiť to vlastne, že bude gala večer u nás doma v Martine, čo si myslím, že bol tiež dobrý nápad, dosť dobrý. A začali sme špekulovať o tom profi, že pôjdem, vlastne nastúpim prvýkrát do toho profi. Si myslím, že už sme zhodnotili obidva, že je ten správny čas na to, aby som tam vstúpil. Začal som sa pripravovať, všetko zase samozrejme začalo ako malo, príprava išla dobre, hej, že váha, už som vedel trošku pracovať s tým mojim telom, všetko išlo ako malo. A neviem, koľko to bolo, možno 2 týždne pred zápasom, zase som trošku špekuloval s jedlom a s vodou. Chcel som schudnúť asi možno viac, ako som mal alebo tak, a bol som na sparingoch a dostal som ránu, ktorá nebola až taká, ako možno by ten čakal ten človek. Dostal som taký háčik na spánok, padol som na zem a hej, som išiel do okna sa vygrcať. A mal som otras mozgu a nejaký opuch alebo niečo také na tej strane, ako keby na spánok som to niekde dostal. Čo si myslím, že je zase nejaká únavová vec, že som zase to možno prepaloval s tými tréningami a vďaka tomu sa mi to stalo. Bol som na vyšetrení, všetci samozrejme hovorili, že nechoď do zápasu, lebo to bolo fakt, že tesne predtým, možno 2 týždne. Vtedy sme hrali aj s kartami, že ty by si možno že nastúpil namiesto mňa. Mm. Hej, ale to zase ja už som v tej chvíli vedel v hlavičke, že to tak nepôjde. Snažil som sa, lebo kde som išiel, tak tam mi všetci hovorili, že čo si normálny, že to je zdravie a tak ďalej. Jasné, že mali pravdu, hej, že by som sa možno že mal trošku viacej kontrolovať a viacej si vážiť, ale to bol proste pre mňa moment, kedy my sme to o tom gala večeri sa bavili koľko, 2-3 roky možno, hej, že on sa to tak stupňovalo, že ja som vedel, že to bude, ja som vedel, že tam bude hlavný zápas, ja som to proste nedokázal pustiť, hej, a podľa mňa, keby som bol na vozíku, ja by som tam išiel tiež, hej, že by si mi našiel možno nejakého výmena, alebo čo na vozíku, no a išiel by som tam zapasiť, hej, takže, ako, hoci ako, no. Pre mňa tento večer vlastne bol strašne stresujúci, keďže všetko sme riešili prvýkrát na gala. Ale zistil som, že vlastne najväčší stres som mal z teba, z tvojho zápasu. A ten najväčší kameň, alebo ten jediný najväčší kameň zo srdca mi spadol, keď si vyhral. A vtedy som zistil, že vlastne to bolo to najdôležitejšie, lebo celý ten event sme na tebe v podstate stávali. Mm. A strašne ma mrzelo, keby sa tam ty nemôžeš predstaviť, lebo však tú celú cestu sme v podstate smerovali k tomuto momentu, alebo aj k tomuto momentu. A tým pádom mi ma mrzelo, keby tam nemôžeš zápasiť a keď si vyhral, tak sám si počul tie ohlasy z publika. Ako si sa cítil v ten moment, keď si vedel, že si ukončil supera na arm triangela, celá hala hádzala po sebe stoličky a trhali si uši a hádzali zábrany a podobné veci? No to bolo akože... Ono keď sa vrátiš zase spätne k tomu, tak vždy si myslíš, že vyhráš jeden zápas a že už nedá sa viacej to byť, hej? Že nedá sa byť viacej šťastný. Vyhráš druhý, tretí, štvrtý, piatý, tak sa to stupňuje. Potom vyhráš nejaký titul, ako sme sa bavili, zase si úplne extrémne šťastný a potom bolo toto. Hej, to bolo neskutočné pre mňa. Hej. Ja som sa bál hlavne toho momentu, že keď budem nastupovať, že či ma to nezožere tá atmosféra. Hej. Fakt som si nebol úplne istý. A už som spolupracoval vtedy s tým mental coachom, čo mi tiež dosť pomohlo. Ale keď som tam stál ešte v pozadí, čo je podľa mňa najhoršia chvíľa pre mňa ísť zo šatne do tej dráhy, kde sa nastupuje, tak to je pre mňa najhoršia chvíľka, ale ako náhle už mi pustila nastupovka, ktorú som počul podľa mňa tak 8000 krát v gyme, aj v slúchadkách, aj v aute, tak už som vedel, že dobre, proste už som tam nastúpil a typek by musel mať podľa mňa mať dobodať nožikom, aby som odtiaľ odišiel prehratý. Jasné. Super sa ti takisto menil na poslednú chvíľu, nakoniec si musel ísť nakoniec teda znovu amatérske pravidlá, čím vlastne ďakujeme superovi, že to zobral pár dní pred zápasom, alebo respektíve asi 2 dní pred zápasom, ani neprišiel chalanisko na váhu z Nitry. Aký si mal v podstate pocit z toho, že bol si pripravený na profi, bol si pripravený na srbského zápasníka, ktorého sme mali dohodnutého, ktorý sa tiež pár dní pred zápasom vážne zranil. Bolo to pre teba nejaký taký, že vlastne na tej ceste, keď si sám bojoval s tým svojim zranením, či ti to na tej psychike trošku ubralo, alebo už ti to bolo jedno, už si povedal, že keď ti tam donesú aj triceratopsa, tak mu otrhneš hlavu. Hej, ako no, na jednej strane to bolo dobre pre mňa, hej, že možno, že nechcel som to si nejako pripustiť, ale tie amatérske pravidlá trošku podľa mňa
boli lepšie pre mňa, pre to moje zranenie teda, že vďaka tomu som, veď tie rukavice sú predsa podstatne hrubšie a bezpečnejšie, povedzme, bezpečnejšie pre tú hlavu, takže bol to asi taký dobrý moment, že našťastie sa ten Tihomír sa zranil a prišiel tento Denis, aj Denis Nitri, ktorý fakt, že ďakujem mu, že zobral ten zápas, lebo zachránil ten hlavný zápas toho večera, ktorý som sa pripravoval. A bolo to pre mňa ako keby jednoduchšie, v tým pádom, lebo bol som pripravený na 5 minútové kola, boli to zase trojky, hej. Boli tam tie väčšie rukavice, boli tam trošku obmedzené pravidlá, hej, tie amatérske, takže bolo to pre mňa podstatne ľahšie, hej, že zvládnuť ten zápas, ako keď bol ten profi. Aké odhlasy si mal už tak, že po evente, možno krátko, dlhodobejšie? Chodil si na Conora, vieš, že... Nie, ja práve že vôbec nie som taký, že by som to takto... Ako ja si to v hlavičke doma užívam, hej, že fakt, že som šťastný z toho, aj keď mi ľudia napíšu, aj keď ma niekde poznačovali, hej, v tým... Som otvoril ten Instagram a tam som mal tie storky, takéto malinké, a bolo ich tam asi 1000, hej, čo ma tam označovali tí ľudia. Že to je pre mňa fakt, že to, z toho sa teším, hej, ale... Nie som nejaký taký, že by išiel nejaký hrebienok, že by mi z toho narastol. Trénujem stále takisto a ešte možno viac ako predtým. Takže pre mňa to je... Nie je taká vec, že by ma to zožralo, hej? Že to by som nepripustil sebe, že by som si povedal, že už som taký dobrý, že už nemusím nič robiť alebo niečo podobné. Čiže keď vieš, aké to je bojovať pred domácimi divákmi, tak čo skoro nás čaká Colosseum Fight Night 2, kde v podstate môžeme aj touto cestou ľuďom oznámiť, že budeš tam mať opäť hlavný zápas. Čo? To fakt? Aj keď máme tú kartu nabitú, ale si náš domáci zápasník a ten gala večer znova stávame aj na kvalite tvojej, takže budeme radi, ak túto ponuku príjmeš a budeš reprezentovať Martin opäť na hlavnom zápase. A v podstate k tomuto sa chcem ešte dostať. Prvýkrát si sa pod profi pravidlami predstavil na akcii Dracula Fight Night v Banskej Bystrici. Tých príprav po tie profi pravidla si už prešiel viacej, čiže toto bola ktorá tvoja príprava vlastne na profi pravidla druhá, alebo bol tam ešte nejaký zápas, ktorý sa zrušil, alebo teraz si na to ani nespomínam. No myslím, že to malo, že bol zápas vlastne u nás doma na tomto CFN-ku, ten prvý, čo mal byť síce profi, ale bol amatérsky, takže v podstate môžeme povedať, že to bola profi príprava, aj skoro do konca. Potom bola vlastne nejaká pauzička, čiže som mal nejaké veci, čo som si potreboval vyriešiť a potom prišla ponuka z tohto DFN, kde na prvý profi zápas sme už išli úplne že plnohodnotne a príprava bola plnohodnotná a aj zápas dopadol dobre. Jasne, k tomu sa dostaneme. Aký je rozdiel medzi aspoň tvojou prípravou na amatérsky zápas a na profi zápas? V čom sa tá príprava najviac líši? Nemusíš hovoriť nejaké detaily, ale také, že najväčšie rozdiely amatérska alebo príprava tvoja na amatérsky zápas a na tento profi zápas. Tak tie amatérske sme boli, v tej chvíli som to bral určite, že zodpovedne, ale teraz nebolo to také zodpovedné, ako to je teraz, hej, hlavne. Fakt sa to hlavne pripravujem na tú váhu, hej, že aby to všetko bolo tak, ako malo, aby som bol, keď je v piatok váha, aby som v sobotu úplne plnohodnotne pripravený pri sile stále. Už si hľadám stále ťažších sparingov, hej, trošku som zase viacej cestoval, hlavne som chodil do Žiliny za chlapmi, lebo tam sú diviaci všetci. A žili nejak v Martine, takže sme behali tu na pookolí aspoň a chodil som stále na sparingy niekde. A hlavne som sa začal venovať teraz tým akože sparingom, nie úplne konkrétne sparingom, ale takým sparingom silovým, hej, že, že silová príprava aj kondičná príprava už je zameraná hlavne na tie sparingy, takže tak. Vieš aj menovať nejakých sparingov, s ktorými si najviac posparoval? Takže Milan Konár z Povazkej, Mače Šurín, ten mi akože extrémne pomohol v poslednej príprave. Ten ma trápil, ničil, ty kokšo, a ten je, však sám vieš, aký on je silný a vytrvalý, takže to bol podľa mňa taký najhorší, lomeno najlepší sparing, ktorého som mohol mať. A plus chalani od nás, jasne, Erigo Dátik. Jasne, čiže išiel si 93, z akej váhy pôvodnej si chudol vlastne do tejto váhy? Myslím si, že som mal nejakých 108-109 kg, hej, že som bol ako keby bez tréningu v takom oddychovacom móde a začal som do tých 108-109 kg, no. Chudnúť. Váha išla ako? Išlo to dobre z začiatku, lebo však som si nedával nejakú pozor na stravu, jedol som sladkosti a blbosti, takže najprv to išlo dobre a mi tam zastala tá váha na 2 týždne možno na nejakých 100 kg, hej, tam bola trošku stresujúce obdobie pre mňa, že nechcel sa to pohnúť, ale našťastie som to potom dobojoval dobre. Jasné. Čiže vlastne prišla ponuka z toho DFN-ka, superom bol... Kristian Ganovič. Kristian Ganovič od Buchingera. Možno môžeš divákom priblížiť nejakú, že ako sme ho vnímali ako supera, možno čo sme na ňo chystali, čo sme čakali od neho, teraz to už v podstate môžeme nejak povedať, takže ako si ty vizualizoval možno ten zápas. A v podstate, že
viem, že ty si teraz dosť ideš tieto mentálne prípravy, že ako si ty možno vizualizoval nejaký začiatok zápasu, nejaký priebeh zápasu a nejaké ukončenie, hej, že môžeš to tak v podstate celú nejakú tú predstavu. Ono to je možno paradox, že vyzerá to inak ako v tých zápasoch, ako to ja plánujem, ale však sám vieš, že ja som v podstate najnebezpečnejší v tom neskôršom kole, hej, že pre mňa to, ja to sám cítim, že ja som ako keby tie prvé kola, ja som ešte trošku prispatý niekedy, aj na tých sparingov, že pre mňa ideál 4, 5, 6, 7, 8 kolo, hej, že vtedy sa mi ide najlepšie, že ja som ako taký kvázi dieselový motor, čo už je také klišé, že všetci to rozprávajú, ale ja som naozaj taký. Neviem, prečo to proste vždy sa mi podarí skončiť v tom prvom kole. Jasné, že tá možnosť, keď je pre mňa, tak to jasne ukončím, hej, ale že ja som dokážem sa pripraviť na druhé, tretie kolo. Už som sa stretol aj s otázkou, že niekto mi hovoril, že nemám na to kondičku alebo niečo také, hej. Ale proste to nie je pravda, hej. Ja som fakt, že ja som úplne plnohodnotne pripravený zápasník. Jasné. Na 2, 3, 4, 5 kolo kľudne. Čiže zápasy ukončil v prvom kole? A takto si si to aj vizualizoval, že? Nie, práve že nie. Ja som to chcel práve, že jasné, že akože možno fakt, že v tom kutiku duše, ako hovorím, som to chcel skončiť, hej, že čím skôr, ale bol som pripravený na tri kola s ním, hej, lebo vedel som, že ten Christian je hlavne wrestler alebo grappler, kvázi, že má tú zem dobrú, ale zase ja mám ten základ dobrý tiež z toho jiu-jitsu, takže sa nebal som sa s ním ísť ani na zem, hej. Mm-hmm. Čiže aké ukončenie si si ty predstavoval? Chcel si to ťahať na body, alebo mal si nejaký, že viacej variant, že ako bude zápas prebiehať? Jasne, však ako sme sa bavili, najprv sme chceli, robili sme strašne veľa pohyb na ňo, že aby si ma nejako nevedel chytiť alebo tak. Nejaké low kicky, krátke údery, jednotky, dvojky maximálne, to bola taká prvá vízia. A ja som mal, sa ti priznám, hlavne aj víziu, že možno v druhom, treťom kole, keby to tam došlo, že by som ho skúsil hodiť a jasne, skúsil by som ho porobiť na zemi. No. To bola taká moja vízia. Môžeš možno divákom približiť, že kto nevidel video, že ako tento zápas prebiehal, bol krátky, takže moc tam nebudeš mať čo o tom rozprávať, ale môžeš skúsiť nejaký tvoj pocit, že tvoj pohľad na ten zápas, ako si ty videl z klietky znútra. No hlavne cítil som sa fakt, že dobre, hej, teraz tento zápas, že nebol žiadne zranenie, to akože úplne novinka pre nás. Mal si rebra prasknuté. No mal som, hej, tak to bolo také narazené, akože proti tomu, čo sme prežili, tak podľa mňa to je nič, hej, že také zranenie. S tým sa dalo fungovať. No nastúpil som na tom DFN-ku v Bystrici a začalo to úplne dobre podľa mňa, hej, že cítil som sa dobre, bol som ľahký na nohách, kopal som tam nejaké low kicky zo pár, 2-3 možno, potom prišla nejaká prestrelka, hodil ma. S tým sme rátali v podstate, hej, že som sa neopustil, keď ma hodil na zem a nejako som sa mu postavil a potom už to išlo iba čisto v mojej réžii, že som ho tam dokázal ukončiť na koleno z ústupu, z pekla. Jasné. Aké si mal pocity po ukončení tohto zápasu? Ako vždy, ako som ti vravil, on sa to stále stupňuje, že si myslíš, že nemôžeš viac, ale môžeš mať viac, zase môžeš byť viacej šťastný. Tak som bol zase viacej šťastný ako predošlý zápas. Jasné. Prvýkrát sme mali na gala večeri náš Koloseum Kotol, takže bolo tam nejakých 140 ľudí z Martina. V podstate môžeš, ja neviem, či sa to vôbec dá nejako divákom priblížiť, že aké to je, keď proste vylezieš na tú klietku po zápase a fakt vidíš tam ďaleko, alebo ďaleko od svojho domova, že nie je to doma, je to niekde mimo Martin. Vidieť tam tých ľudí, ktorí tam za tebou prídu a v podstate zase sa vrátim do tej histórie, keď si bol 130-kilový Roman v Solnej opitý, a teraz tam sedíš na tej klietke a tí ľudia tam z Martina, možno aj takí, ktorí ťa poznajú, ale takí, ktorí ťa nikdy nepoznali a prídu tam reálne za tebou ako za v podstate zápasníkom, že neprídu tam ako za kamarátom, ale dojú tam ako podporiť klub, zápasníka, že aké to je v podstate, či sa to dá nejako vôbec opísať slovami, že ten posun tvoj. Jasné, ja sa snažím akože moc až tak na to neupínať pred zápasom, že fakt si to užívam po zápase, lebo zase nechcem, aby ma to úplne zhltlo tá atmosféra, snažím sa to tak trošku filtrovať a ignorovať, že ten hukot a tak, ale to bolo, však musíš sám uznať, že boli tam chalani, predo mnou boli nejaké zápasy, čo neboli naši, teda myslím, a to bolo cítiť, hej, že bol tam nejaký potlesk, ale keď som nastupoval, ja som to cítil proste, to mi sa zdalo, že sa až hýbala zem, hej, že ako dupali chalani, čo robia oni vždycky brutálnu atmosféru, všetci, ktorí prídu na nejaký zápas so mnou. A tak je to brutálny pocit, hej, postaví sa na tú klietku a v podstate celá jedna strana toho keľového štadióna v Bystrici hučí tvoje meno alebo po tebe, takže to sa nedá opísať asi. To keby niekto nezažije, tak to nevieš ani približiť niekomu. Jasné. Nachádzame sa v podstate na zatiaľ vrchole tvojej kariéry. Čo by Roman Hula z Dracula Fight Night zo zápasu s profi poradil Romanovi Hulovi z prvého amatérskeho zápasu? Neber to tak vážne. Neber to tak vážne, hej. Ja som to strašne bral tak, že predná, uhýb, oné, a že to musí ísť ako keby tak nejako konkrétne som chcel, aby to dopadlo. Hej, že ja som mal iba jednu víziu vždycky, hej, že takto to pôjde. A keď to tak nešlo, tak bolo zle, hej.
pre mňa. Takže teraz som taký voľnejší, hej, že neberiem to tak, že to musí ísť takto, ale som pripravený proste na každý aspekt boja. To si myslím, že je také to moje dospenie v tom MMA-ku, že vďaka tomu som nedokážem upínať na jednu vec, ale som akože otvorený všetkým možným možnostiam, hej. Uh-huh. Lebo ty proste nevieš, čo ten super spraví a ako bude. No, aké má Roman Hula sny vo svojom fighterskom živote? No, stále väčšie a však to vieš aj ty, že malá kato KSVčko v Poľsku hlavne. Mm-hmm. Ale samozrejme, akože OKTAGON tu na Slovensku, to by som si chcel dať ešte niekedy. Hej, že to je taký podľa mňa highlight už nielen že na Slovensku a v Československu, ale už tak celkovo v Európe. Takže že určite tak týmto smerom by som sa chcel uberať. Chcel by som si pozápasiť s tými najlepšími zápasníkmi, ktorí v podstate tu sú. Takže jasne. To je moja vízia. No. Máš nejakého možno vyseného supera? Nemusí to byť, že teraz na tento najbližší zápas, ale v podstate, že raz by si sa chcel pomerať s nejakým zápasníkom, ktorý je teraz možno tvoj vzor, ale veľa zápasníkov to má tak, že zrazu zápasí s niekým, kto bol v minulosti jeho vzor a zrazu ho môže napríklad poraziť, že ten zápasník, ktorý je tvoj vzor, je väčšinou starší, možno starne a ty ho chytíš v tej svojej najlepšej fazone, v tej tvojej najlepšej forme. Jasne. A dokážeš ho v jednom momente poraziť, takže či je niekto taký, kto by možno buď v tej tvojej váhe alebo niekde okolo, že. No a v Československu ja mám strašne rád Kincla, Patrika Kincla, čo je teda šampión síce 8-4, to je o váhu nižšie, ale to by som akože fakt si snil s ním pozápasiť. Podľa mňa to je jeden z najlepších zápasníkov, ktorých tu máme, takže to by bol taký môj vysnený zápas asi. Jasné. A tá organizácia teda buď KSV alebo OKTAGON? KSV alebo OKTAGON, no. Amerika ťa neláka? Čo ja viem, ja možno, že počasie určite áno, hej, ale tak snažím sa ešte tak ako keby svojím spôsobom držať pri zemi a myslím si, vieš, teraz som tu a chcel by som byť tam a keď tam budem, tak určite budem chcieť ísť niekde ďalej. Čiže pomalé kroky. Pomalé kroky, ale veľké. Dobre, tak najbližšie nás čaká teda Colosseum Fight Night 2. Supera nevieme. Nevieme. Supera nevieme, čiže supera riešime. V podstate, čo sa ťa chcem opýtať, ako si ty predstavuješ, že to poznáš Martinský zimný štadión vôbec? No poznám to parazín. Poznáš, čiže vieš si to nejako, už si vizualizuj, už si niekedy vizualizoval, lebo viem, že fighteri si často vizualizujú nejakú, aj nejaké ďaleké ciele, hej, tak či si už vizualizoval, že ja neviem, že ako budeš nástupovať, ako to tam bude vyzerať možno celé, hej, neviem, či máš nejakú predstavu, ako to tam bude vyzerať, ale či si už spravil si ty v hlave takú prvú vizualizáciu toho, ako to tam môže prebiehať. Spravil som si takú vizualizáciu, ja sa dosť si idem teraz, že nastupovky si vyberám také nejaké dobré, takže tiež sme sa asi o to bavili, takže už mám vybrať tú nastupovku minimálne na gala večer u nás doma v Martine, takže určite už prebehli nejaké myšlenky, že chcem tam proste ako viac ako hoci kde inde chceš podať ten najlepší výkon. A si myslím, že ten nástup k tomu patrí, hej, takže chcem tých ľudí vyburcovať k tomu, že keď ja budem v tej klietke, nech oni vyburcujú mňa, aj keby som bol v nejakej krízovej situácii. Jasné. Dokedy si asi predstavuješ, že by si v živote mohol zápasiť, pokiaľ nenastane nejaké veľké zranenie? Fú, tak už sa na tým nerozmýšľam, to je dobrá otázka, ale ja si myslím, že pokiaľ bude mať tú chuť a že ten chtič, ktorý musíš mať, keď zápasíš, tak pokiaľ bude, tak môžeš zápasiť, hej. Však vidíš, že na niektorých zápasníkov, ako je Romero, hej, že koľko majú 45 rokov a idú stále, hej. Podľa mňa, keď ťa to baví a si zdravý a môžeš zapasiť a máš možnosť zapasiť, tak môžeš zapasiť podľa mňa do tej 45-ky, jo. Možno aj neskôr. Máš potom chuť napríklad predávať tieto svoje skúsenosti možno mladším chalanom, akože viesť ich ako tréner, alebo určite sa si na niečím takýmto, že budeš v podstate nielen robiť akože viem, že robíš trénera, ale že chceš v podstate to predávať ďalej, alebo keď skončíš zápasenie, tak chceš z toho gymu vypadnúť a venovať sa už nejakým osobným veciam. Čo si, ja si to akože neviem predstaviť, že by som úplne vypadol z toho kolobehu MMA alebo zápasenia, lebo aj keď teraz boli napríklad sviatky, bol som doma, hej, že som netrénoval týždeň. Keď som v tom gyme od rána do večera, tak si poviem, že kurva, už som doma, hej, že už tam nechcem byť, ani nechcem tam pachnúť, ani sa mi nechce trénovať, ale proste dám si týždeň pauzu a už mi to začne jednoducho chýbať. Hej, že potrebujem to dať, takže si myslím, že keď nebudem môcť trénovať ja, sám seba, tak budem chcieť určite predávať tie skúsenosti ďalej. Venuješ sa niečomu teraz momentálne aj v osobnom živote okrem trénerstva, alebo robíš iba trénera na full-time job? Robím trénera hlavne na full-time job, sú nejaký možno 3 roky alebo koľko. A stále sa akože zaujímam okolo tej stravy a celý taký zdravý životný štýl, hej, že stravovanie, tréningy, nielen MMA, ale aj silové, kondičné a tak ďalej. Že snažím sa ako keby byť taký širokospektrálny tréner. Dobre, Lenčo, myslím, že si divákom našim priblížil dosť tvoj životný príbeh. Za to som ti vďačný aj ja, lebo zase som sa dozvedel o tebe niečo a ja možno viac. A v podstate teším sa na tvoj zápas, aj na tvoje všetky ďalšie zápasy, lebo si v podstate aj ty pre mňa nejakým vzorom toho, ako bojovať, keďže si prešiel v živote nejakými situáciami, prešiel si nejakými zraneniami a nikdy si sa nevzdal, takže som ti za to vďačný, že reprezentuješ takto či Martin, seba, alebo náš klub Colosseum.
Takže za to ti chcem poďakovať a som rád, že si tu bol, že si prijal moje pozvania do môjho mini štúdika a že sme sa takto spolu porozprávali a dúfam, že si to ľudia užijú, pozrú. A ak chceš niečo aj ty povedať našim divákom ešte, tak... No, ďakujem ti aj hlavne za pozvanie, hej, že som tu mohol byť a som sa mohol trošku vyjadriť o svojom živote a teším sa na CFN, to je jedine, čo môžem povedať. Dobre ľudia, takže vidíme sa 27.5.2023 na Zimnom štadióne v Martine, kde uvidíte aj tohto blázna a ďalších zápasníkov. Chystáme pre vás skvelú show a vidíme sa.